Tretie kolo nadstavbovej časti prináša tretí zápas na novom tehelnom poli. Belasi sa v nedeľu stretnú s Michalovcami, s ktorými dosiahli doposiaľ najvyššie víťazstvo sezóny 6-0. Bude sa história opakovať? Samozrejme, by sme boli radi za to. A ja za čisté konto by som bol rád. Ale tak podstatné sú 3 body, o čo sa vždy snažíme, takže to bude náš cieľ. A či to bude 1-0, alebo 3-0, alebo 2-1, je to úplne jedno. Myslím, že sú oni lepší teraz, ak sú boli tedy. Ale uvidíme, my sa musíme koncentrovať na sebe a ak budeme hrať dobre, som 100% a budeme vyhrať. Mal som ich možnosť vidieť posledný zápas v Žiline v pohárovom zápase, kde naozaj pôsobili kompaktným dojmom. Dobre vychádzali z defenzívy do rýchlych protiútokov, takže z tohto pohľadu tie informácie, ktoré som ja nadobudol, tak ponúknem hráčom, aby sme boli pripravení na nich. Nové tehelné pole je zatiaľ našou nedobytnou pevnosťou a presne tak chceme, aby to aj ostalo. To je náš cieľ, urobiť z tehelného pola nejaký nedobytný hrad, ako sa to hovorí väčšinou, takže zatiaľ sa nám to darí, dúfame, že v tom budeme pokračovať. V zápase, ktoré sme tam mali možnosť hrať, tak bolo to niečo úžasné a samotní hráči, keď už chodím okolo nich a majú oni medzi sebou nejaké debaty, tak cítim na nich, že to je niečo úžasné, pokiaľ príde taká fanúšikovská podpora. Už aj ten otvorený tréning, ktorý sme tam mali, si užívali, kde bolo 1500 fanúšikov, ale pokiaľ si nájde cestu 8, 14 alebo bude vypredaný štadión, tak je to naozaj niečo úžasné, elektrizujúce a v tomto smere je to neskutočná motivácia pre hráčov, čiže áno, 12. hráč. Chceme si každý zápas teraz užívať, kým sa to dá, pretože potom zase v lete prídu tie zápasy, kde budeme pod tlakom a budeme musieť podávať výsledky, takže teraz si to treba ešte zatiaľ užívať. Aby sme vlastne sa dostali na to číslo 29 s tvojimi gólmi v tejto sezóne, tak je treba, aby si v každom zápase strelil aspoň jeden gól. Koľko môžeme čakať do siete Michaloviec? Neviem, uvidíme, ale áno, tak máme 8 zápasov, ja potrebujem 8 gólov, ale uvidíme, ja neviem, nechcem rozprávať o mojich gólich. Chcem byť iba zdravý a chcem hrať a góly prídu, ale uvidíme, ak bude gól po zápasu, bude dobre. Tréner Martin Ševala sa pohráva aj s myšlienkou, že dá príležitosť hráčom, ktorí nedostávali toľko príležitostí. Vylúčená nie je ani zmena rozostavenia, keďže tréner chce svoj tým pripraviť čo možno najlepšie na pohárovú Európu. Rozmýšľal som aj nad touto variantou, že príde k určitej rotácii hráčov, aby sme ich videli v ostrých zápasoch, tí, čo dostavili menej priestoru, tak tým, že preukazujú kvalitu aj v tréningovom procese, tak si zaslúžia aj tie miesta v základnej zostave, tých zápasov ešte máme dostatok, to určite a zahrávam sa aj s myšlienkou trošku zmeniť aj herný systém, aby sme mali rôzne varianty herných systém, aby sme vedeli reagovať, pokiaľ super príde s určitým herným systémom, aby sme neboli prekvapení, takže teraz bude priestor na to, aby tie ostré zápasy nám ukázali, ktorí hráči sú ako na to pripravení a samozrejme pohrať sa aj s určitým štýlom našej hry, to znamená o tých systémoch.